Vážené dámy a páni, pred chvíľkou bolo podpísané memorandum o porozumení medzi významnou spoločnosťou Hyundai Mobis a vládou Slovenskej republiky o ďalších aktivitách tejto spoločnosti na území Slovenskej republiky. Rád by som všetkým pripomenul, dámy a páni, že Slovensko je krajina, ktorá má najväčšiu koncentráciu výroby automobilov na celom svete. Táto koncentrácia zo sebou prináša tak obrovské výhody, ale súčasne prináša aj rizika. A preto musí byť Slovenská republika pripravená na dramatické zmeny, ku ktorým dochádza vo výrobe automobilov, predovšetkým na zmeny, ktoré súvisia s elektromobilitou. Pri rokovaní vlády Slovenskej republiky, ktoré bolo v Košiciach pred niekoľkými mesiacmi, vláda Slovenskej republiky prijala celý rad opatrení, ktorých úlohou je, aby sme boli dostatočne pripravení na túto transformáciu, aby Slovenská republika nezaspala a nestala sa možno druhým Detroitom, ako sme to videli v Spojených štátoch amerických a v ďalších krajinách. S veľkým potešením som absolvoval centrálu spoločnosti Hyundai Mobis v Južnej Kórei a musím s veľkým uznaním povedať, že výsledky, ktoré táto spoločnosť dosahuje, sú impozantné. A najmä sme boli veľmi prekvapení, aké ďalšie plány má táto spoločnosť, aké novinky sú pripravené do budúcnosti. A verím, že spolupráca medzi Slovenskou republikou a spoločnosťou Hyundai Mobis zabezpečí, že z týchto noviniek bude profitovať aj Slovenská republika. Vážené dámy a páni, dovolte, aby sme dnes oficiálne oznámili, že spoločnosť Hyundai Mobis sa rozhodla investovať v ťažkom skúšanom regióne na Slovensku v Novákoch. Transformácia tohto regiónu, ktorá je nevyhnutná v súvislosti so zatvorením ťažby hnedého uhlia, vyžaduje, aby sme našli pre ľudí, ktorí prišli o prácu, zmysluplnú alternatívu. A takouto alternatívou je určite priemyselná výroba, výroba komponentov do predovšetkým elektromobilov, preto investícia, ktorej hodnota je vyššia ako 170 miliónov eur, ktorá vytvára viac ako 270 pracovných miest, je v tomto regióne životne dôležitá a vítaná. Chcem poďakovať za to, že ste sa rozhodli ísť do tohto regiónu. Na druhej strane chcem vám prislúbiť, vážený pán generálny riaditeľ, že vláda Slovenskej republiky prijme všetky opatrenia, aby sme zabezpečili dostatok kvalifikovanej pracovnej sily. Mali sme možnosť na stretnutí pred chvíľou o tomto probléme spoločne hovoriť. Ja som predstavil delegácii našich priateľov z Južnej Kórey niekoľko krokov, ktoré chceme urobiť v oblasti stredného školstva, vysokého školstva, ale aj pokiaľ ide o možnosť príchodu zamestnancov zo zahraničia. Vláda Slovenskej republiky na najbližšom zasadnutí, ktoré bude o niekoľko minút, aby som bol teda presný, príjme súčasne rozhodnutie o určitej podpore tohto projektu. Bude to v podobe daňovej úľavy. Predpokladám, že vo vláde nebude nikto, kto by spochybňoval toto rozhodnutie. Ide o daňovú úľavu vo výške okolo 26 miliónov eur. A v tomto duchu sa budeme pozerať aj na všetky ďalšie projekty, ktoré nám naši priatelia z Južnej Kórey nepredstavia. Pretože môžem potvrdiť, že je tu aj ďalší, samozrejme, projekt, ktorý nás mimoriadne zaujíma, predovšetkým v Belanoch pri Martine. Vrátim sa jednou myšlienkou ešte naspäť do Novák. Je veľmi dôležité, že v Novákoch pôjde o výrobu komponentov, ktoré sú rozhodujúce pre elektrické automobily. Pôjde o komponenty, ako je rotor, stator, rôzne prevody do hnacej jednotky. To znamená, tam je ten základ toho elektromobilu, tam sú tie inovácie. Z toho dôvodu si mimoriadne vážime, že takáto produkcia s vysokou pridanou hodnotou prichádza na Slovensko do regiónu, o ktorom som už povedal, je veľmi ťažko skúšaný. A verím, že takto budeme pokračovať v ďalších projektoch aj v budúcnosti.
Za účasti delegácie z Južnej Kórey som opätne zotvoril tému spolupráce medzi vládou Slovenskej republiky a vládou Južnej Kórey, pokiaľ ide o jadrovú energetiku. Nebudeme sa tu hrať na nič. Nám veľmi záleží na diverzifikácii. Chceme, aby sme mali na Slovensku jadrové zariadenia aj z iných krajín, preto sme sa rozhodli navštíviť Južnú Kóreu. Tie rozhovory boli veľmi konštruktívne. Ja si myslím, že máme spoločne o čom rokovať. S tým, že táto téma je určite zaujímavá aj pre celú spoločnosť Hyundai, ktorá má jednu z častí orientovanú aj na jadrovú energetiku. Keďže Slovenská republika je pomerne významne pripravená, vážený pán generálny riaditeľ, pretože my máme povolenie o umiestnení stavby, máme EU a chceme postaviť nový jadrový reaktor na území existujúcej jadrovej elektrárne, tak toto všetko nám dáva roky náskoku pred inými krajinami a preto máme záujem na veľmi intenzívnych rokovaniach s Južnou Kóreou. Zopakujem to, čo som povedal aj na našom stretnutí. Rovnako nám záleží, aby z tohto rozhodnutia nevznikli žiadne pnutia s inými krajinami, ako je napríklad sú Spojené štáty alebo Francúzsko, ktoré sú rozhodujúcimi hráčmi v oblasti jadrovej energetiky. Chcem pripomenúť, že pokiaľ by sa podaril tento projekt, tak môžeme hovoriť o významnej diverzifikácii, pretože máme všetky reaktory doteraz, ktoré sú funkčné, bezpečné a dobré ruskej produkcie a chceme hľadať ďalších partnerov pre spoluprácu. Verím, že nájdeme aj v tejto oblasti spoločné slovo. Vážený pán generálny riaditeľ, vážení členovia delegácie z Južnej Kórey, veľmi pekne ďakujem aj za pohostinnosť, ktorú ste nám prejavili pri návšteve Južnej Kórey. Prosím, pošlite naše pozdravy a poďakovanie najvyšším ústavným činiteľom vašej krajiny za pohostinnosť, ktorú nám takisto prejavili. Myslím si, že toto je najlepšia odpoveď na politické stretnutia. Ak sa stretnú najvyšší ústavní činitelia a potom nasleduje celý rad konkrétnych krokov, ako je napríklad memorandum o porozumení, ale súčasne oznámenie, že ideme do spoločného produktu v Novákoch, z čoho sa ja mimoriadne teším. Ešte raz vítajte na Slovensku. Viem, že vaša návšteva bude veľmi krátka, ale želám vám veľmi príjemný pobyt a čo najkrajšie zážitky z našej krásnej krajiny. Veľmi pekne ďakujem. Prvá povinnosť vlády je chrániť ľudí, nie riadiť ich životy. Nezabudnite. Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Čas všetko ukáže. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.